Takže čau, mne už sa načítava svet a ja som sám a dneska už je to tretia epizóda z nášho Minecraft serveru. Chcem dohrať Minecraft. Áno, za chvíľku sa presťahujem na iný server a no má si na to. Ideme na to. Ja som tu včera hral, mal som takéto tu veci, viete, ja som si stával barák. A ja som tu takto ešte nedostával. Mám tu tieto tu veci. Nemám strechu zatiaľ. Zavrieme dvere. A tuto som si urobil farmu, takú menšiu, takže by sme ju mohli dorobiť ešte. Som si dal mŕtvy. Počkaj, da ich preberám ozrejme. Ale tak som hladino, by bolo zázračné, keby sme mohli tejto hento mrkvu a hneď vyhľadať. Tak. Hej! Tak, idem si dať tú mrkvu ku tomu. A asi najprv urobíme tú hentu. A jo, prskla mi. No. Urobím si ďalšiu lopatku. Mi praskla lopata, už ten nadlb nedala. Tak praskla. Tak. A za chvíľku budeme robiť asi aj sekerku. A krumpač. Tak dáme takto sem. A áno, mám vedra s vodou. Nepýtajte sa na čo. Áno, mám ich tu na to, aby som hentu si urobil veci. Som tam mohol dať vodu. Čo som povedal? Tak, dobre. Ale mrkvu si nechám pretože, lebo musím sa proste čo si potom jesť. Papa. A potom dorobíme aj strechu tomu domu. Potom tak. Potom to tu. Potom nakoniec to tu. Tak. A bude taká naša veľká jahaďka. A viem, to tu niekto žuje, vysuší sa. Už to začína blbnúť. V tom ekosystémy. Ne ekosystému. Tam sa vodu. Tam vodu. A ešte idem pre 2 kg. Ja viem, že sa to takto môžu pošlapať. Samozrejme, to ešte tady nebudem potrebovať. Potom to budem musieť ešte aj čistiť. Ty tu čo robíš? Tu máš tu. Čo robí? Vír? Podľa mňa tú záhradku už budeme mať za chvíľku dorobenú. A ten, ako som hovoril v minulom dieli, že si chcú postavať nový dom, takže som henten zbúral, toto tu potom vykopem, lebo to nebude. A ešte urobíme tam potom miestnosti, ale tak to budeme musieť ísť ešte na to točiť dreva trošku. Ale však, akože máme tu drevo, ale to budeme musieť tiež pokať. Pokať no. Ešte jedno vedro. Šupi to tam. A papa. Dobre, a ideme pre nejaké sadeničky. Lebo ja som si to akože záležil. Ja som tu pečlivo farmil sadeničky. Takže sa môžete pozrieť, koľko tu máme sadeničiek. Mám tu mrkvy, kámo. Mám tu toto, mám tu ešte, podľa mňa, ešte redkvičky, kámo.
Ešte tu mám ešte aj sníle baramboly. Čakajte, semena tekvy, tekvica. Tak zabereme ešte aj tekvicové semena. Dobre, tak najprv tam zasadíme tekvicové semena a to nám tu aj presne vyjde. Tak. A už to bude rásť. Má to teda pri sebe prevažne vodu, takže urobil by som tých brambor trošku vyššie. Tak. Ešte to musím natyčkovať. Mám tam ešte jednu bramboru. Tuto dá. Aha, tak to sa dá len jesť, takže to urobíme. Takto sa má urobíme. Dám mrkvičky, lebo mrkvičky není nikdy dosť. A zavrieme to. Mi to hlavne nepošlapajú zvieratá. Dobre. A mohli by sme začať prenášať veci, ale najprv musíme ísť ešte nakúpať trošku dreva, aby sa to ešte ako teraz tam dom vyzerá. Jo, mám tu len posteľ a mám tu len dve pece, ktorých nemám sami dá, áno, ako vždycky nič. Ale tie okná sa mi ľúbia. A modrý svet. Hneď je svet krajší. Oni ideme posekať, jak to budem môcť podávať tento dom, tak to nebudem robiť. Tak pozrite sa, ako to musí vyzerať, že mám ten dom. Tak. Toto bude epizóda číslo 3, takže tuto budeme asi skôršie stavať, lebo 3 ako vybavovanie si účtov. Ale ako hovorím, za chvíľku už pôjdem na iný server, bude to taký inakší. A budem to natáčať nejako, neviem, lebo to budem musieť natáčať na notebooku. Ale nebudem iste zapínať OBS, lebo asi tie videá, že kámo a tá pigina, že to som točil na hento. A keby ste chceli, tak mi povedzte, ja natočím zase niečo z Robloxu. Dlho som netočil nič z Robloxu. Povedzte, ja natočím niečo z Robloxu. Ale asi teraz ešte. Ináč niekto mi písal pod videá, že kam zmizol môj brat z YouTube. Ja len to poviem v tomto videu. Nezmizol nikde, ale proste, jak by som vám to popísal. Nemá teraz akože tú tvorivosť, že nevieš, čo by mal tvoriť, takže mu tam napíšte pod tie videá, že začni tvoriť treba z Minecraft a tak. Som dobre olúpil. Asi si teraz už vytvoríme za chvíľu takto tie veci a ináč viete, že mne sa ľúbi toto najlepšie drevo. Sa ľúbi toto drevo. Tam potom pôjdeme v epizóde 4 na výpravu. Prepáčte, že ja vám to tu spoilerujem, ale ja sa neviem udržať. Takto, dobre, ideme to rozkraftiť. Dúfam, že to budú aspoň, skoro 2 staky, dobre. Vystačí, takže zatiaľ si spakujem tieto tu pakšamenty. Takže dávaj. Tuto by som urobil spawnu, takže toto dáme takto. Tak, spawnujem, musím mať takú veľkú kámo, že to by som kudne urobila aj ako Harry Potter, kámo. Som mala pod schodíkami. Čakaj, ja už ja to možno dostahnem. Dáme to takto. A podľa mňa v tomto dieli sa mi už prvýkrát kámo zničí sekerka. Áno, pýtajte sa ma, že ako budem robiť strechu. Nebudem ju mať takúto placitu, budem ju mať ako klasickú strechu, len ja nemám teraz akože moc plánu robiť akože strechu moc podľa mňa. Ale určite nebudem ju mať takúto. Lebo to by ten dom totálne skazilo.
Dobre, takto to dáme ešte takto. Dobre. Toto budem mať teraz svoju spálňu, rovno tu položím svoju postielku. Počkaj, mám nejaké točky, mal by som mať točky. Mám točku. Tak. Berem točky a pôjdem sa ešte vyspať. Tak ideme spať. Dobre. Dobre, dobrý ráno. Tuto by sme urobili tú kutiacú časť, takže toto zase zarobíme drevom. Tuto budeme kutiť veci. A už mi došlo drevo. Jeden stak. A tuto by som urobil nejakú takú, neviem. Tuto budem mať sklad. Táto časť bude taká skladovacia. A tuto neviem, čo budem ešte robiť. Tam si možno urobím takú bazénku. Tam skúsim, čo si vymyslela, lebo mám veľa kameňa. Neviem. No, možno potom, čo si vymyslím. Teraz potrebujem dvere. Potrebujem ich aj ešte lebo tuto budú dvere akože hlavná záležitosť na dverách. Tak. Urobím ešte jeden pár. Tak sa nám to stačí. 7 dverí by mi malo stačiť. Tak, tu máme tieto dvere, vidíte, už tu máme veľa dverí. A ešte som chcel urobiť to, že takto sa vystavám. Tak a ešte toto tu zatiaľ. Ja viem, čo urobím na tejto strane. Ja tu urobím vchod na púdu. Tuto budem mať sklad. Na tejto časti bude sklad. A tu ešte urobím podzemie. Tam budeme robiť branch mine. Ale to sa porozprávame o tom niekedy inokedy. Ale ten branch mine tam aspoň začnem. Nebudem taká troška, takže počkať, dáme ho. Dáme to takto. Takto. Tak, dobre. Takto by to mohlo byť. Ešte sa mi aj dobre. Teraz môžeme ísť lopatku. Tak a takto. Dobre. Tak toho začneme. Ten branch mine. Tak, a ten neviem, ako zakryjeme. Počkaj, sleby. Ja som robil sleby. Tak. Ja som robil sleby, kámo. Tak. Ne. Čau, trumpej sa mi už za chvíľku zakaz. Ja to musím nechať tak zakryté. Ale to krásne. Tak urobíme to takto. Robíme to na túto stranu. Takže pôjdeme takto. A dáme takto. Tak. A teraz jak som to urobil. Takže chodiť sa na tom dá. To je jasné. A teraz. Dobre, urobil som to dobre. Tak to budem mať To čo bolo za buk?
Takže tu budeme mať branch miny. Máme zaistené. Viete čo? Keď tu máme ten branch mine, tak tuto by som mohol kúpiť aj schody. Alebo viete čo? A viete čo ja. Mal som taký nápad. Tuto udáme čestky. Počkať, udáme čestky. Udáme čestky. Ináč aj čestky budú mať svoje vlastné to miesto. Tak to sa nebojte. Tam si budem skladovať blbosti, ktoré mám. To sa nebojte. Mám veľa blbosti, ktoré používam. A ešte tu mám 3 čestky, takže bude veľa. Keby som dal takto sem, do seba. Vykopal by som túto. A všetky predmety by som vyhodil. No. Tak. Čestku samostatnú máme takúto samostatnú a máme tam tie veci. Tuto budú patriť blbosti, takže sklo. A keď tu hlinu, keby čosi, toto, keby čosi, dám. O tom sa nebavím. Proste tuto budem mať veci. A toto. Mám to niekde? Nie. Ale nebudem to pre istotu riskovať, takže tuto dáme takto sem, tuto dáme takto sem, tuto dáme takto sem. Iron dáme sem. Pravú postiel tu si nechám. Tu si tam dám ešte. Tak. Dobre, a toto často. Dobre, ale takto budeme musieť uvariť, že ja pôjdem potom na výpravu. Potom v 4. epizóde, lebo ja tuto ešte budem robiť straty teraz. Tak, a teraz vykopáme toto posledné. Ale mám tu zrovna také blbosti. Teda ne. Tak. Super, kámo. Viete čo? Ja som dostal nápad. Je to. Tak. Majny budú také temné. Dáme textu. Jako z okna si tam vychodí. Ich sa tam nepouštím večer. Ja pozorme sa. Tak. Detailista. Áno. Tu máte doly. Tu ešte vám to značím. Trošku. Original. Už som posratý, už tam najdem. Toto nástroj tu odložím. Toto padli sem.
Tohle tu nechám. To dáme sem, to dáme sem. A to dáme sem. A já musím jít potom... Jasné, že musím jít na další takhle. Alebo, že by jsme to urobili... Takto, že by jsme... Počkejte. Já se musím vystavovat na to. Tak. A tuto půjde na budu. Jo, to bude dobré. Jau. Na půdu půjde. Tak, na půdu. Tak to půjdeme. Nesmím spínkat. Ještě sem dáme postelku a jdeme. Tak a ještě jdeme teda robit tu strechu, že musíme ještě to drevo. No. A teraz se mi určitě rozbije sekerka a já to cítím, takže nebudeme kopat nejvyšší. Teraz pozrite, už sa mi pôjde zničiť na definitor. Dobre. Tak ne, ale počkej, teraz to odpátam. Jasné, a teraz už definitor. Takže musím rátať, že sa mi za chvíľku rozbije. Takže to pôjdem dať ešte tomuto stromu. A pôjdem si urobiť to. Ale zde. Ahoj, kámo, z kameňa. No nič. Toto 4 dreva mi bude určite stačiť. Čo bol za bok. Ja som to vedel. Sa mi rozbije. O nič. Ešte jeden. Fúha. Musím robiť čo najdlhšie musím robiť tu. Takže... Tak ho urobíme. Tak tu strechu urobíme takto. A teraz na mne idú, vole. Tak si robíš. Ja som spadal. Takže tento blok zlobí. Ale to mám vlastne dobrú. Tak to museli takto stavať národené. Že?
kámo! Ještě raz. No, teraz. Možno ten Minecraft jako štve, kámo. Kámo, jak se netrafím, tak video končí. Já to kašlu. Dobre, viete čo? Dáme to ešte raz. Video končím. Ja už to. Stopni sa!